To je neuverí. Já si myslím, že pol všichni je za nami. Ajoj, to mal si sa lepšie učiť, a ty si im oslal. Jojo, keby si sa bol lepšie učil, nemusel si len kúše podávať. Kopali, no, presne preto to točíme. Ja som sa naručil tam, čo? To je stačí, nie? To si už kúpame. No jasné. Stačí.